druhý zápas na turnaji a znova prehra. Ako by si ten dnešný zápas so Slovencem zhodnotil? Tak veľmi to mrzí, mali sme to dobre rozohraté. Vyhrávali sme 2-0 po prvej tretine. Bohužiaľ, svojou nedisciplinovanosťou sme, dá sa povedať, že ich posadili na koňa, vytvárali si tlak a jednoducho to už nedokázali to zvládnuť a dotiahnuť do víťazného konca. Hrali v druhej polovici stretnutia Slovenci dôraznejšie a lepšie korčlovali ako my? Ťažko povedať, určite oni tú aktivitu zvýšili, ale myslím si, že my sme nepolavili z toho, ako sme začali. Škoda tých vylúčení, pretože niektorí chalani sa tým pádom dostali z tempa, ostatní boli zase viacej vyťažovaní. Trošku sa na to ten celé rozhodilo. Bol tam potyček, ty si bol v jednej takej skrumáži. Provokoval super dneska? Nie. To sú normálne herné situácie. V každom zápase sa to stáva a myslím, že to patrí OK. Každopádne si kapitánom tohto mladého mužstva. Ako to mužstvo v tvojich očiach vypadá? Tak myslím si, že máme na čom stávať. Kopu mladých chalanov. Ale ma mrzí, že sme do posledných týchto dvoch zápasov nedokázali získať body. Ty si z tej generácie, ktorá v Otave 2009 bola štvrtá. Na turnaje sú chalani, ktorí boli bronzoví. Majú rovnaký potenciál, jak tí hráči z Otavy? Samozrejme. Myslím si, že tohto ročná 20-ka spravila skvelý úspech. Chalani hrali skvelé a dokazujú tu ďalej aj v kluboch, ktorí teda hrávajú. Nie je to predsa, ale pre teba osobne tento turnaj nejaký bečkový, nebol by si radšej Banskej Bystrici? Nie, je to reprezentácia, ja som rád, že tu môžem vidieť, že môžem nosiť reprezentáciu. Myslím, že hraním na tomto turnaji zaujímeš aj v apríli, keď začnú tie prípravné zápasy pred majstrovstvami sveta? Je to ešte ďaleko, ťažko povedať. Verím tomu, že pokiaľ budem podávať stabilné výkony na späť Banskej Bystrici, takže tá šanca by tam mohla byť. Ty sám osobne, ako sa cítiš v tejto sezóne? Chytil si v Banskej Bystrici druhý? Zatiaľ sa cítim veľmi dobre. Banskej Bystrici je skvelý kolektív a zatiaľ mám to veľmi dobre šlapé, tak dúfam, že nám to vydrží do konca sezóny. Na turnaji vás každopádne čaká ešte jeden zápas proti domácim Rakúšanom. Chcete byť určite aspoň raz úspešný na turnaji? Určite už dnes po zápase sme si povedali, že jednoducho sa musíme dať dokopy, čo najlepšie zregenerovať a pripraviť sa na ten zajtrajší zápas, pretože to bude veľmi dôležité a nechceme odtiaľ toho odísť bez víťazstva. Ty to poznáš, takýto program, v troch dňoch tri zápasy za a tam sa hrá každý druhý víkend takto. Myslíš, že aj zbytok sa dokáže pripraviť tak, že dokáže uhrať 60 minút kvalitne v tom zápase? Tak verím, že áno. Pokiaľ si to my sami nebudeme komplikovať vylúčeniami a budeme hrať čo najviac 5 na 5, tak si myslím, že zajtra to môžeme zvládnuť. Díky.